Hlohovskí hádzanári remizovali v 22. kole extraligy so Záhorákmi 29-29. Záhoráci, ktorí sú aktuálne na 9. mieste, po prvom polčase viedli 14-16. Po prestávke sa Hlohovcu podarilo dostať do vedenia, ale v poslednej minúte inkasoval vyrovnávací gól. Nervidrásajúci zápas, ktorý sledovala do polovice zaplnená športová hala, priniesol Hlohovčanom 6. miesto v tabuľke s 19 bodmi. Sú tak o 3 body za Košicami a za nimi s 3-bodovou stratou sú to Topoľčany.